Guys, vonku je 40 stupňov a mne absolútne nechutí jesť. No ale potrebujem si nejako udržať kalórie, tak poďte sa so mnou kúknúť, čo si robím, keď mi proste nechutí jesť, alebo už nevládam, hej. Dnes ako prvé budeš potrebovať shaker, hej. Dajme si protein powder, chápeš? A áno, síce som trošku zaostal, ja už mám iba jedný do piče! Ovecné vločky. Coca, Xanax. Toto nasypeš sem. Aby si mal tie kalórie, tak povieš polotučné mlieko. Proste tých 3,5%, neviem, či je to zrovna polotučné. A keďže jediné ovocie, ktoré momentálne mám, je jablko, tak si tam proste jebneš jablko. Mami, poď mi prekaziť to, že nekrájam na doske. Dobre by bolo, že mrazené ovocie, guys. S mrazeným ovocím to je proste čistá zmrzlina. Lenže mrazené ovocie nemám. Zeberete do ruky análny kolík. Hej. Análny kolík zapojíš. Hej! Čo je? Zober si kávový proteín. Od oka tam dáš proste 1, 2. Tak takú menšiu tretiu. Tak. Kávoši. Rýchly test. Kebyže to viem zavrieť. Je to dosť dobré.